Svätý František sa piesni brata Slnka nevyhýba smrti, pred ktorou neunikne žiaden človek žijúci. Telesná smrť nie je pre Františka najväčším zlom. Nazývajú dokonca sestrou. Najväčším zlom je v piesni brata Slnka zomierať v hriechoch smrteľných, žiť a zomrieť v nekajúcnosti. Ale tí, ktorí smrť nájde odovzdaný do svätej Božej vôle, sú blahoslavení. Pre takých je telesná smrť bránou do plnosti života. V piesni vďaky vzdávania cirkev vyznáva a chváli Boha, že náš Pán Ježiš Kristus svojim utrpením zotrel naše hriechy, svojim zmŕtvychvstaním pripravil nám cestu do večného života a svojim nanebovstúpením otvoril nám brány neba. A teda to viditeľného, zranené hriechom, ohlasuje krásu Boha, o čo viac zažiari krásou to vyslobodené z otroctva skazy a majúce účasť na slobode a sláve Božích detí, ako tom čítame v liste Rimanom.